Čaute, tu je opäť váš milovaný Konok a vítajte dneska pri Super Meat Boyovi, keďže som si ho už strašne dlho nezahral. Tak som sa rozhodol, že sa tu na to vrhnem po 100 rokoch, čiže sa máte na čo tešiť na kopec failov. Naposledne sme skončili pri takých tých posraných ventilátoroch. Neviem, ktorý to je level, počkajte, 6 to ešte není. 4? Asi 4, uvidíme. Pozrieme sa. Áno, je to 4. Mohli ste tam vidieť, že už tam mám aj 6, ale to len preto, že kým som ako nenatáčal Super Meat Boya, tak som si akože trochu tak zahral. A som prešiel toto kolo a som prešiel to kolo predtým. Aj to ďalšie, čiže som si prešiel tak ako keby 2 kola dopredu. Čiže toto by som ani nemusel hrať, lebo keďže som ho už prešiel, ale keďže vám ho chcem ukázať, tak chápete. Tak. On už si nepamätám, ako som to robil a tento ventilátor ma musí šupnúť sem a tento ma musí hodiť sem. Áno! Yeah, damn it. No, netrvalo mi to až tak dlho. To si nepamätá. Aha. A tu je čo? Tu je druhý ventilátor. OK, vôbec neviem čo. Holy shit. Počkajte, ja to skočím. Čo tam? Tam je ten ventilátor svrbí ma nožtek. Svrbí ma nožtek. Viete čo ja urobím? Ja si to skočím na tú druhú stranu. Tak keby som sa tam... Vôbec neviem, kde mám ísť. Perfektné. Aha, dobre. I know it. Now. Holy shit. OK. Som pán. Dneska mi to dosť ide, akože. Konečne už mám mikrofón, čiže nahrávam teraz s mikrofónom. Takže dúfam, že kvalita zvuku bude. A teraz, jak som sa zlákol. Tu je posraný vietor. Tak. Nadhera. Ja by som normálne... tvorca tejto hry by mi mal platiť za to, ako skvele prechádzam tieto levely. Ináč, ľudkovia, poviem vám jednu skvelú správu. Môžete sa tešiť na Watch Dogs. Áno, mám Watch Dogs, lenže chcem to natočiť až... Watch Dogs budem natáčať až keď sa vrátim. 8. odchádzam do Talianska, čiže túto nedelu. Takže dúfam, že počkáte, kým sa vrátim. Vrátim sa 18. a po 18. proste dotočím Walking Dead a hneď na to si hodím Watch Dogs. Takže tak. Walking Dead by som mohol dotočiť aj do toho 8. Ale to by som musel natáčať nepretržite a to sa u mňa doma nedá. Takže tak. Neboli ste u mňa doma, čiže neviete, čo sa tu deje. A vysvetľovať vám to určite nejdem. Lebo je to hrôzna. No makaj. Oh my gosh. Tebe to trvá. Ty kokos. Ale počkaj. Taký. Kde som? A kde sa mám dostať? Holy shit. Kde je to tá princezna? What the heck? Jasné, jediný to ten cigáň je tam a ja ho rovno trafím. Veď prečo nie? Už ani skakať neviem. Oh my gosh. Nadhera. Čo? Čo si normálny? Ja som sa prepadol cez džuru. Bože, ja túto hru nenávidím. Proste je úplne... To je horšie ako Mario. Akože Super Mario. To je fakt podľa mňa najrageovejšia hra na svete. Ešte horšie to je jak Flappy Gay. Akože toho som hral asi len raz. A nebavilo ma to vôbec, hneď som to vypínal.
Keby to bolo aspoň extra nejaké zábavné, ale proste len ťukáte, jak debil do tej obrazovky. Takže je to úplne ohovne. Anče! To pes! To si robíš srandu, ty si aký jemno... Páne Bože, takáto hra ma vie nasrať. Viete, čo by na to povedal môj brat? Nič. Už by to nehral. To ja tu hrám Super Game Boya Ty si taký šmatlavý, až to svet nevidí. Ani ne... Svrmí ma nos jak sviňa. Originálne smrkanie. Aktuálne som sám doma, čiže keď som sám doma, tak viete, čo to znamená. Pozerám všetky holky ku mne. Keďže nikto nie je doma a je piatok, tak to je super. Do piče! Skáč! Ty si jaký pán? Teda ja som pán, ty si teplý. Nebudem ti už nadávať, len skáč normálne, lebo ma drbne. Holy shit! No tá, ty si už... Viem to zás, že v tomto videu zás natočím len nejaké dve časti z hry. Akože dve mapky, teda myslím akože, chápete ma, 2 levely. Konečne som našiel to správne slovo. Lebo pri tejto hre proste môžem strihať, lebo to trvá 100 rokov, kým prejdem jeden level. To zase bez strihania. No tak, to už si robíš prdel. To už si vážne robíš prdel. Už ma to sere. Nedože neviem skakať. Do piče! Sa tu rozkrikujem na celú bytovku. Ja žijem! Ja som jaký pán. Skoro ma zjedol ten škaredý cigán. Nič proti cigánom, nemalo to mať rasistický podtón. Šalalalalalalala, šalalalalalalala. Skápem! Je to totálne v riti. Ty si aký biče skoro! Ach ježiš na matko. No. Zabudol som na tú tému. Napísalo mi jedno dievča vo videu, že či budem natáčať lolko. OK, dobre. Ak chcete, aby som natočil lolko, tak budem potrebovať parťake, lebo ako iste každý vie, lolko je hra, ktorá je proste, akože sú tam ľudia, hej, mal by som s kým hrať, ale ja chcem nejakého kamaráta, nejakého typka, ktorého poznám, ktorým viem, že to už hrá dlho. A navyše, po druhé, lolko vôbec neviem hrať. Čiže, ak chcete, aby som natáčal lolko, tak najprv vás poprosím o rýchlo kurz. A keď dostanem rýchlo kurz, tak tam pôjdem a budem sa to snažiť pofailiť čo najviac. A už aj spolužiak chcel, že som natočil lolko, lebo keď som hral som lolko a naposledy, keď som hral lolko, som mal skore 0:7. Čiže 0 zabití a 7 smrti vlastných. Čiže asi tak. Toto si kolo pamätám. Ako teraz nechcem robiť reklamu, ale toto kolo robil Selasi a robil ho asi 100-krát. Damn! Drž čo? Také tu tuky! Keď tam nezavadzal, buzerant. Už som dávno doma. No, jasné. Prečo nespadnúť? Skač! Do pič! Ja budem celú hru. Motherfucker!
A teraz what the fuck? To desí. No skáčme. To si zomrel? To je real? Ja som myslel, že tam je nejaká skrátka. Skrátka by sa zišla. Do píče. OK, ľudia. Už mám také nervy z tejto hry, že ma drbne. Takže tu by sme si dnešné video ukončili. Ak sa vám toto video páčilo aj s mojim nadávaním, dajte like. Ak sa vám toto video nepáčilo, dajte dislike pre mňa za mňa. Prosím vás, ak ma ešte nemáte v odberoch, dajte odber. A hlavne zdieľajte toto video, aby ho videli aj ostatní. Pomôže mi to pri rozvíjaní ďalej sa, akože, že by to videli, podporili ma aj ostatní ľudia, dali odber, like, však chápete to. A ak chcete, aby som natočil lolko, tak tiež dajte like a napíšte do komentu, že by ste si zahrali so mňou, lebo vôbec to neviem hrať, čiže potreboval by som nejakého takého učiteľa na začiatok. Sice poznám takých ľudí veľa, ale tak viete, ako oni chcú byť zviditeľní vo videách, čiže asi tak. Lúči sa s vami Korok, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Čaute.